Mestský športový klub Juventa Michalovce je v ročníku 2023-24 víťazom Československej MOL ligy, vicemajstrom Slovenska a finalistom Európskeho pohára. Naposledy oficiálne sa dievčatá stretli v obradnej sieni Mestského úradu, aby im osobne poďakoval aj prvý muž mesta. Kedy si mala najväčšiu radosť počas tejto sezóny? Bolo to v tom Lisabone, alebo to bolo tu v Michalovciach? Ťažko povedať, ale myslím si, že ten postup v Benfike, keď sme vlastne postupili do finále, z začiatku sme nechápali, čo sa deje, ale myslím si, že to bol jeden fakt z momentov v tejto sezóne, ktorý stál za to. To bola veľká vec, že sme narušili papierové predpoklady a postúpili do finále. To bola obrovská eufória. Výkonnostný vrchol sezóny bol práve v Lisabone, kedy sa Michalovčankám podarilo vyradiť zo súťaže favorizovanú Benfiku a postúpiť do európskeho finále. Bola to fakt krásna jazda. Dnes prevláda smútok, pretože posledný krok, tých posledných 100 metrov cieľová rovinka, predbehli nás dvaja súperi, boli sme už unavení, boli sme vyčerpaní. Napriek tomu ja som veľmi hrdý. Som hrdý na dievčatá, ako tvrdo pracovali počas celej sezóny. Sezónu jednoznačne musíme hodnotiť pozitívne. Dostať sa do finále Európskeho pohára po 28 rokoch a odohrať tam si myslím, že veľmi kvalitné zápasy s lídrom španielskej ligy je niečo fantastické a preto aj my tú celú sezónu hodnotíme pozitívne. Oni sú pre nás zlaté. Naše úspechy sú tak megalománske a obrovské, že to presahuje naozaj Slovensko, Československo a dosahuje to už tú európsku špičku. Čiže podľa mňa to bola jedna veľmi, veľmi úspešná sezóna, za ktorú treba byť veľmi, veľmi vďačný. Čo si cení tréner Juventy, ktorý bol na tejto neľahkej pozícii už druhý rok? Nie je to iba o tých výsledkoch, ale že ľudia nám začali naozaj fandiť a nechodili len preto, že príde Benfica alebo že príde Český Most, ale chodili na nás, chodili nás pozbudzovať a to si veľmi vážim. A vízia do budúceho ročníka? Peter je perfekcionalista, je detailista. Tá spolupráca s ním je vynikajúca, aj preto sme sa rozhodli ešte počas sezóny predĺžiť s ním kontrakt na 2+1. Posilníme sa, chceme samozrejme preraziť znova v pohárovej Európe. Potom, keď sa už rozhodneme tou cestou ísť, tak neexistuje, že zmeníme filozofiu. Ale teraz si musíme definovať. Toto je cesta a toto sú hráčky, s ktorými po tej ceste pôjdeme. Zlaté a strieborné dievčatá z Juventy zavítali aj na 7. základnú školu na Krymskej ulici v Michalovciach. Pri príležitosti Dňa detí tu usporiadali autogramiádu s majsterkami Československej MOL ligy, finalistkami Európskeho pohára a vicemajsterkami Slovenska. Vedenie školy by v rámci športu a športovej prípravy chcelo nadviazať na dlhoročnú tradíciu hádzanej na tejto škole. Tu si totiž riaditeľstvo a pedagógovia veľmi dobre uvedomujú, že pohybová aktivita je nevyhnutným predpokladom pre zdravý vývoj dieťaťa, ale aj najlepší začiatok športovej kariéry. Iba tvrdou prácou a vytrvalosťou sa podarí vychovať generáciu žiakov, ktorá bude aktívna nielen v športovom klube Juventa, ale aj v ktoromkoľvek inom športe. Preto v rámci rozvoja a podpory športu na škole budú v najbližšom školskom roku využité disponibilné hodiny u žiakov 5. a 6. ročníka na posilnenie hodín telesnej a športovej výchovy. Taktiež je v záujme školy v budúcom školskom roku posilniť a rozvíjať pohybovú mobilitu, obratnosť, vytrvalosť a vštepovať žiakom pohybovú kultúru v rámci športových krúžkov. Len pár dní po prijatí ženského kádra Mestského športového klubu Juventa sa stretol primátor na radnici aj so staršími dorastenkami. Tie sa v tejto sezóne tešili už z 8. titulu majsteriek Slovenska. Základná 12-členná tabuľka sa najprv rozdelila na dve časti a napokon v nadstavbe tá najvyššia priečka opäť ostala v rukách Michalovčaniek. V týchto zápoleniach vlastne tam sa potvrdila tá kvalita u týchto 6 družstiev. No a tam sme obstáli najlepšie a uhrali sme prvé miesto na Slovensku. Dušan Daniš dlhé roky trénoval aj ženské hádzanárky. Že tie ženy sú také cieľavedomejšie, viac si uvedomujú dôležitosť toho, o čo hrajú, jak hrajú, ale na druhej strane sú to profesionálky. Tieto mladšie dievčatá, tie majú veľa rozptylov, či už spoločenských, športových, školských,
No a niekedy im snaží sa uniknúť to hlavné jadro veci, o čo tu ide, ale na to sme tu, že by sme im to pripomenuli. Za začiatku tá letná príprava bola trošku ťažká, ale prišlo veľa zranení. Ja som bola sama zranená dosť dlho v jesennej časti, čiže bolo to také trošku zložitejšie, ale aj tie prehry trošku zaboleli, keďže nie sme veľmi zvyknuté prehrávať, ale takto asi to zohratie bolo to najťažšie. V čom je teda tá pozícia kapitánky? Je to veľká spolupráca s trénerom, ja som v podstate takého pravá ruka a je to také, že on mi strašne verí, či už akože herne, že budem to prenášať na ihrisko, čo on mne povie vlastne, že to prenesem na ihrisko, alebo je to hlavne podpora dievčat, proste máme takú tradíciu, že vždy pred zápasom máme taký menší kruh a tam si vlastne povieme nejaké motivačné slova pred každým zápasom a ja hlavne tam a je to všetka tá zodpovednosť, čo on potrebuje odo mňa, to ja všetko prenášam na ihrisko, čiže vlastne som takého predĺžená pravá ruka. Dlhoročný hlavný sponzor ženskej hádzanej v Michalovciach si vychováva aj vlastné hráčky od najmladších vekových kategórií. Tá stratégia klubu je nastavená z dlhodobého hľadiska veľmi, veľmi dobre. Presne tak to, že vybudovať si nejakú generáciu, vychovať si nejakú generáciu profesionálnych športovkýň chce svoj čas. Je to budúcnosť našej hádzanej, budúcnosť slovenského športu, takže verím tomu, že kamkoľvek ich kroky povedú, či už mimo nášho mesta, alebo ostanú tu, že naozaj ostanú aj verné hádzané a že budú na profesionálnej úrovni mnohé z nich pokračovať. Štyridsiaty ročník Mestskej športovej olympiády sa konal až počas 4 dní. Možnosť súťažiť mali najlepší žiaci postupujúci zo školských olympiád všetkých michalovských základných škôl, ale prišli aj týmy z partnerského Liptovského Mikuláša a Užhorodu. Na programe počas jednotlivých dní vo viacerých areáloch škôl prebiehali súťaže družstiev a jednotlivcov v atletických disciplínach. Sily si merali deti už od 3. triedy. V behu na rôzne trate vo svojich vekových kategóriách zvíťazili Michael Pastyrik, Stanislav Rusnák, Samuel Honš, Šimon Kica, Martin Bajužík a Dahil Lebit. Spomedzi dievčat v behu hviezdila Viktória Devečková, Diana Šramková, Mia Kužmová, Ema Kenderová a Viktória Sekeliová. V skoku do diaľky víťazili Jakub Kejkuš, Nikolaj Jusko Palka, Martin Bajužík, Melánia Mata, Sofia Devečková a Polina Nehmet. V skoku do výšky sa najviac darilo Richardovi Čverčkovi, Filipovi Babinčákovi, Diane Šramkovej a Poline Nehmet. V hode kriketovou loptičkou Jakubovi Šolsovi, Oliverovi Kočišovi, Zuzane Chripákovej a Adriane Olákovej. Guľu najďalej hodil Erik Lechman a Lavra Barkajová. V kolektívnych športoch v basketbale zvíťazili dievčatá 6. základnej školy, vo florbale chlapci a dievčatá 1. základnej školy, vo vybíjanej 1. základnej školy, vo volejbale chlapci 6. základnej školy, v hádzanej chlapci 1. základnej školy, v hádzanej dievčatá 6. základnej školy. Vo futbale sa najviac darilo chlapcom 6. základnej školy, rovnako ako aj dievčatám vo volejbale z tej istej 6. základnej školy. Jubilejná Mestská športová olympiáda ukázala, že michalovské základné školy sú najlepšou prípravkou pre športovú budúcnosť tunajšej mládeže. V Michalovciach sa konal 43. ročník celoslovenských športových hier žiačok odborných učilíšť. Slávnostné otvorenie s kultúrnym programom bolo na tunajšej spojenej škole internátnej. Samotný priebeh športových hier už bol v areáli 4. základnej školy na Komenského ulici. Počas 2 dní zápolili dievčatá z 9 škôl rôznych miest Slovenska. Súťažili v atletike, ľahkej atletike a vo volejbale. Ľahká atletika sa skladá z behu na 60 metrov, behu na 800 metrov, potom sú to technické disciplíny, skok do diaľky, vrch guľov a nakoniec je to štafeta 4x60 metrov. Ja som sa ani veľmi nepripravila, som bola v nemocnici, ale dneska to dáme, ja to tak cítim, že to dáme. A toto sú silné ženy. Ja som mala 60-ku, skákala som, teraz idem že štafetu a potom zase 60-ku, takže dúfam, že to dám. Beh a skok do diaľky.
Nebolo to moc dobre pre mňa a mohol som dať aj viac toho. Takže možno na budúce. Druhá disciplína bola, že skok do diaľky. Bol tam aj prešľap, aj všetko. Každý deň v podstate, okrem volejbalu, tak sme zvykli, že občas. Z mojej skupinky ten tým šiel, behali. Mám zatiaľ len volejbal a vrchkulov, ostatné som nemala žiaľ, ale nevadí. Víťazkami v ľahkej atletike aj vo volejbale sa stali dievčatá odborného učilišťa internátneho z Novej Vsi nad Žitavou. Majstrovstvá Slovenska v kickboxe sa konali 1. júnový deň v Prešove. Rekordnou účasťou bolo vyše 500 štartov s takmer 300 pretekármi z celého Slovenska. Michalovský športový kickbox klub reprezentovali 12 pretekári pod trénerským dohľadom Ľuboša Takáča a rozhodcovskou posilou Ivetou Sabadošovou. V priebehu dňa sa v hale predviedli najlepší kickboxéri vo všetkých disciplínach a kategóriách. Výsledkom pre Michalovce boli 4 majstrovské tituly, 5 strieborných medailí a 5 bronzových. Dvojnásobnou majsterkou Slovenska za rok 2024 sa stala Ema Sabadošová, ktorá s prehľadom vyhrala disciplínu light contact do 60 kg juniorov a kick light do 60 kg seniorov. Rovnako skvelé výkony predviedol Jakub Kaločaj, ktorý sa stal dvojnásobným majstrom Slovenska v disciplínach light contact do 63 kg juniorov a kick light do 63 kg juniorov. Vo svojich disciplínach a váhových kategóriách si Peter Tokár vybojoval bronz a striebro, Dávid Stanko 2 strieborné medaily, Timotej Dzurko obsadil striebornú priečku, Martin Talapka vyboxoval striebornú priečku a bronzovú medailu. Na záver sa k medailistom pridal aj Matúš Maťaš, ktorý získal 2 strieborné medaily. Spomedzi 32 klubov sa Michalovský športový kickbox klub umiestnil na 11. mieste. Na majstrovstvách Slovenska v kickboxe v Prešove sa predstavili aj ďalší Michalovčania, bojovníci zo športového klubu všestranných aktivít. Za športový klub sa na tejto súťaži v pozícii športovca aj trénera zúčastnil Michal Stričík, súťažila Jozef Košický a kadet Juraj Kubík. V celkovom hodnotení vybojoval klub 2 prvé miesta, 2-krát strieborné miesto a 1 bronz, ktoré hneď na prvej súťaži získal Juraj Kubík. Dvojnásobným majstrom Slovenska sa stal Michal Stričík, ktorý napriek snahe súťažiť vo váhovej kategórii 89 kg nenašiel na majstrovstvách súpera a bol preradený do váhovej kategórii 94 kg. Tu sa stretol so svojím zverencom Jozefom Košickým. Obaja pre klub získali najprv zlato a striebro v disciplíne light contact. V ďalších eliminačných zápasoch neskôr vyhral aj Jozef Košický, aj Michal Stričík. Tak si vybojovali ďalšie zlaté a strieborné medaily. Súťaž splnila svoj účel a ukázala aj pripravenosť pred svetovým pohárom, ktorý sa bude konať v polovici júna v Budapešti.